Oravice ožili uplynulú nedeľu country festivalom. Tvrdošinská radnica sa tak na novo vybudovaný amfiteáter snaží pritiahnuť hudobnú pestrosť a zdá sa, že jej to ide. Ak sa niekde hodí country hudba, tak je to turistická časť Tvrdošína Oravice, to bez pochyby. Tento rok otvorený amfiteáter v tejto lokalite má potenciál, ktorý rozhodne treba využiť. Pán primátor, kedy ste sa stali fanúšikom country? Myslím si, že to je hudba, ktorá každému lahodí. Určite radi sme si ju vypočuli už dávno v mladosti, ale ja si myslím, že stále má ona čo do seba a má čo povedať každému, aj mladým, aj starším ľuďom. Zdravím, že ste tu zase zvýšili komfort pre ľudí, ktorí budú navštevovať tento amfiteáter. Čo ešte ďalšie by to malo pribudnúť? Myslím si, že postupne chceme to dotvárať, samozrejme chceme dosadiť teda zeleň, aby to nabolo samozrejme nejaké lavičky, také stabilné aj mimo tohoto priestoru, len nejaké altánky, tak aby si to ľudia mohli prísť aj posedieť. Takže chceme to tak vytvoriť pre rodiny s deťmi, aby to mali nejaké priestory, určite aj niečo pre deti tej zadnej časti, takže myslím si, že budúci rok už to môže tak byť. Country Oravice privítali telesa či už z hudobných alebo tanečných. Ťahákom bol nižňanský Credence, prípadne ďalší nižňanský tanečný skvost Harlekín. Country muzika v podaní Petra a Juraja Tomarlíka takisto zaujala, divákov takisto nadchla dievčenská skupina Daily, nás však zaujali mladé Vitanovčanky zo skupiny Alibabky. Gitaristky dneska nevyľudili nejaké falošné tóny? Nie, dneska hrali dobre. Dobre, a bas gitara takisto šlapala? Aj bas gitara. Prvý ročník festivalu Country Oravice určite vyšiel. V značnej miere k tomu dopomohlo výborné počasie, ale aj rutíne zvládnutá organizačná časť, ktorú majú v meste Tvrdošín v ostatných rokoch naozaj v krvi. Však by aj nie pri toľkých akciách v roku. Z Oravic pre televíziu Oravia Tomáš Brna.